Na začiatku si dáme rozcvičku, na konci si dáme stretching. Poď, toto zvláda aj moja babka, musíš to dať aj ty. Výdych, výdych, kľudne nevládzeš trošku spomal. Posledný krát to robíš, baby, musíš to dať. Hore výdych, dole nádych. Ušetri sa. Urob to pre mňa, že to zvládneš. Hop, a vystrelíš nohy, ruky a držíš. To drž to. Posledné kolečko. Všetku energiu do toho úplne šetriť, dobre? A hop! A teraz to pridaj. Rýchlejšie, hop! Ten zadok za každým pracuje. Nádych, pevníš. Nádych, bomba! Hop!